Na Slovensku by ste len veľmi ťažko hľadali vlak, o ktorý je taký záujem ako o ten, ktorý o chvíľu uvidíte. Za 3 hodiny prevádzky odviezol 1819 cestujúcich. Toto je banský vláčik, ktorým fárajú baníci do Handlovského podzemia. Raz za rok sa na ňom môžete odviesť aj bez fáračiek. Je ten záujem enormný, je hlavne tých detí s tými starými rodičmi a vlastne bývalými baníkmi, ktorí tu pracovali. Čo ťa baňa naučila? K mužnosti, nehanbím sa povedať svoju mienku, nehanbím sa povedať nič. Že skrátka som chlap, aký som a dovidenia. Kde my ideme teraz? Do bane. A ty si vieš predstaviť, ako taká baňa vyzerá? Viem. Ako to tam vyzerá? Dobre. Ako dobre? Je to biele, alebo je to čierne? Čierne. A svieti tam svetlo? Svieti. Svieti? Nesvieti. Je tam tma. Hej. A ty sa nebojíš tam ísť? Nebojím sa, ja si zrobím ja lampu. Myslíš si, že sa vzťah bani dedí? Áno. Nie len, že si myslím, ale pravidelne som o tom presvedčaný, lebo u niektorých rodín je to už tretia generácia, ktorá nám začala farať do bani. My sme sa rozhodli, že si toto tvrdenie overíme v praxi. V Handlovskej bani boli svojho času najzvučnejšie dve rekordérske mená. Smarko bol na sine, Čukán bol na príprave. Toto je Štefan Čukán, hrdina socialistickej práce. Ani jedno z jeho detí a vnúčat nie je baníkom. Ako sa ty voláš? Šimonko Čukán. Simon má 3 roky a je pravnukom Štefana Čukana. Nikdy v bani nebol a tak sme boli zvedaví, ako náš test dopadne. Toto je stanica. A čo tu je na tej stanici? Vláčiky. Dali by ste mi lampu? Nech sa páči. Ďakujem. No. A ukážete mi, ako sa zapím. S týmto. Teraz pôjdeme naspäť. Aká je tá baňa? Dokonalá. Vyzerá to tak, že teória sa potvrdila. Podľa Simona je baňa dokonalá. Ďakujeme, pani. Ľúbilo sa? Ľúbilo sa ti to? Ľúbilo. Budeš fárať, keď budeš veľký? Ďakujem.